Chcem sa poďakovať všetkým porote za ocenenie práce. Tiež vydateľstvo vydateľstvo za to, že merilo v knižku a dotiahlo všetky práce do úspešného konca. Tiež by som rád poďakoval recenzentom knihy za cenné rady, docentke Dužitovej a profesore Šlachtovi. No a v neposlednom rade by som chcel zaďakovať rodine Tvarožkovcov, bez ktorých bolo redukovať materiály a pozostalosti by teda knižka nemohla ísť. Nemohla byť tak podrobná, ako sa mi teda aj s ich vyspením podarilo. Ďakujem.